No, zdravíčko. Zdravím všetkých skialpinistov a priateľov dobrej lyžovačky. Dneska sme prišli do Tatier na 4 dní. Tak som si tak narýchlo, že skúsim, sú dobré podmienky. Počasie sa má už cez víkend nejako kaziť. Tak idem si ešte skúsiť na Patriu vyšlapať a uvidím možno, že buď niekto hovorí predná, niekto Malabaža tam do Dominickej doliny, alebo náspäť do cez Patriu. Uvidíme podľa podmienok. Dobre, zatiaľ. Nikde nikoho. Mám to tu sám pre seba. Paráda. Už aj pokročila hodina trošku. Aj nie je sneh. Ale vyzerajú by dobré podmienky. Uvidíme. Tak je to tu prešlapané. V pohode. Taký skôr ako jarný sneh. No. A nefúka. No. Idem trošku neskôr. A to je tak na takú hodinku ešte. No aj minulý rok, keď som tu bolo viacej snehu. No a uvidíme. Uvidíme, podľa mňa sa bude dať aj do Mlinickej z tej malej prednej bašty lyžovať, uvidíme. Narazil som na Polsku, či na Polsku, pardon, na Patriu. A to je paráda. Na Patria. Je to paráda. Predná bašta, super. Narazil som na Patriu, nefúka, minulý rok som tu bol, no ale tu bolo podstatne viacej snehu. Teraz je tu o čosi menej, ešte by som chcenka do sedielka, skúsim zbehnúť pod tú prednú baštu, malú baštu to niekto hovorí. No tu je kamene, ale žľab sa dá lyžovať, je tam menej snehu, ale uvidíme, no vyskúšam to. Tam máme zjazdovku zo Soliska, Štrbské pleso. No, končista, kto sa zaujíma, není tam tiež bohvie koľko snehu. No, dá sa, no, ale je to tam úzke na lyžovanie. Dobre. Vysoká v pozadí. Krásne. Rysy. Samotný hreben bašt. No, tam vzadu je Štrbský štít. Soliskový hreben. No, uvidíme. Tak zastúpil som z Patrie. Na kamene. Zmenka do sedielka. No a vyššie nejdem. A odtiaľ to dole lyžba. Uvidíme. Vyzerá, že to je lyžovateľné. Thank you.
Nebola to bohojaká lyžovačka, tvrdé už mrzne. Keď som išiel hore, tak to bolo ešte mekšie. Trošku na to slnečko svietilo. No ale teraz je to už... No dobre, nejako idem dolu.